Vítajte pri ďalšom výklade. Dnes si vezmeme na mužku skúškovú otázku číslo 37. Budeme sa baviť o tom fascinujúcom a povedzme si úprimne dosť napätom vzťahu medzi tým, keď je už nejaké domáce rozhodnutie právoplatne uzavreté, no zistíme, že je v príkrom rozpore s právom Európskej únie. Pochopiť tento konflikt je absolútny základ pre úspech na skúške z európskeho práva, takže poďme rovno na to. Náš dnešný plán je úplne priamočiary. Začneme úvodom do samotného problému, potom si postavíme proti sebe právnu istotu a účinnosť, rozoberieme si slávny prípad Kuchne a Hayes, pozrieme sa na prísne hranice v prípade Cape Ferrere a nakoniec si to celé zhrnieme do úderného balíčka na skúšku. Začíname prvou časťou, teda úvodom do problému revízie. Stabilita versus náprava. V jadre tejto otázky leží jedna obrovská praktická dilema. Predstavte si to. Máte na stole prípad, ktorý je už dávno uzavretý. Rozhodnutie je právoplatné. A zrazu sa zistí, že toto rozhodnutie je v rozpore s európskym právom. Čo teraz? Čo má dostať prednosť? Je dôležitejšia absolútna stabilita toho uzavretého prípadu, alebo musíme, doslova za každú cenu, ten prípad znovu otvoriť, aby sme napravili rozpor s právom únie? Právoplatnosť totiž v prvom rade znamená istotu v právnych vzťahoch. Ak sa raz niečo rozhodne, spravidla by sa to už nemalo neustále otvárať. A presne toto napätie musíte na skúške jasne ukázať. A tuto vidíme čierne na bielom. Je to ako misky váh. Na jednej strane chránime základný pilier právneho štátu, nechceme predsa žiť v systéme, kde si nikto nie je istý, či jeho vyhratý súdny spor nezačne zajtra odznova. Na druhej strane ale máme Európsku úniu, ktorá funguje len vtedy, ak členské štáty dodržiavajú pravidlá a ak je európske právo skutočne účinné. Kde je ten balans? Ako uvidíme o chvíľu, právo EÚ sa vôbec nesnaží bezhlavo zvalcovať domácu stabilitu. Plynule prechádzame k druhej časti. Právna istota versus účinnosť práva EÚ. Dobre, poďme k všeobecnému pravidlu. Právo únie plne rešpektuje našu vnútroštátnu právnu istotu. Princíp res judicata, teda prekážka právoplatne rozhodnutej veci, má obrovskú váhu aj v samotnom európskom systéme. V praxi to znamená, že právo EÚ po nás automaticky nežiada, aby sme okamžite otvárali všetky staré uzavreté prípady, len preto, že neskôr vyjde najavo nejaký ich rozpor s novým výkladom z Luxemburgu. Jednoducho nie je možné donekonečna spochybňovať to, čo už bolo raz definitívne vyriešené. Inak by systém skolaboval. No ale, a toto ale je extrémne dôležité, existujú výnimky. Povinnosť revízie predsa len môže vzniknúť, a to vtedy, ak to umožňuje samotné vnútroštátne právo. Ak náš domáci systém pozná nejaký mechanizmus, ako staré rozhodnutie obnoviť alebo zmeniť, tak sa tento mechanizmus musí použiť aj na európske prípady. A platia tu dve mantry. Po prvé, s európskymi nárokmi sa nesmie zaobchádzať horšie ako s tými čisto domácimi, to je slávna zásada rovnocennosti, a po druhé, nesmie to byť v praxi nemožné, čo je zase zásada účinnosti. Sme v tretej časti nášho výkladu. Pozrieme sa na prelomový judikát Kuchne a Hayes. Tento konkrétny prípad je váš zlatý lístok k výbornej známke. Súdny dvor tu dostal na stôl veľmi špecifickú otázku. Má správny orgán povinnosť znovu preskúmať svoje vlastné konečné rozhodnutie, ak sa neskôr ukáže, že ho založil na chybnom výklade práva EÚ? A čuduj sa svete, súdny dvor povedal, že áno, výnimočne takáto povinnosť môže nastať. Ale pozor, bavíme sa tu o správnom orgáne, nie o súde. Aby takáto povinnosť vôbec vnikla, musia klapnúť presne 4 podmienky a tieto musíte na skúške vedieť vysypať z rukáva. Jednotka. Domáce právo už samo o sebe musí dávať orgánu právomoc na takúto revíziu. Dvojka. To sporné rozhodnutie sa stalo konečným až po rozhodnutí vnútroštátneho súdu poslednej inštancie. Trojka. Tento súd predtým nesprávne odignoroval povinnosť a nepoložil súdnemu dvoru prejudiciálnu otázku. A štvorka. Samotný človek, ktorého sa to týka, lenil a podal žiadosť bez zbytočného odkladu hneď ako zistil, že súdny dvor medzi tým rozhodol inak. Až keď máte odškrtnuté všetky 4 body, správny orgán musí konať. Presúvame sa na štvrtú časť, prípad Cape Ferrere a tvrdé hranice pri súdnych aktoch. Zatiaľ čo pri správnych orgánoch sme pred chvíľou videli pootvorené dverká, prípad Cape Ferrere ukazuje absolútnu tehlovú stenu.
Súdny dvor tu jednoznačne povedal, že právo Únie v žiadnom prípade nenúti vnútroštátny súd, opakujem súd, aby zrušil svoje právoplatné rozhodnutie, pokiaľ to domáce právo vyslovene neumožňuje. A to platí aj keby bolo to rozhodnutie v úplne zjavnom a do očí bijúcom rozpore s európskym právom. Rezi judikáta tu vyhráva, bodka. Tuto vidíte pekne vedľa seba, aby sa vám to už nikdy neplietlo. Naľavo máme Kühne a Heitz, bavíme sa o správnom rozhodnutí a veľmi úzkej špecifickej výjimke. Napravo máme Kapferer, bavíme sa o súdnom rozhodnutí, kde sa právoplatnosť jednoducho neprelamuje na počkanie. Tento kontrast je pre pochopenie témy úplne kľúčový a garantuje vám, že skúšajúci to bude chcieť počuť. A sme vo finále, časť 5. Tu je vaše kľúčové zhrnutie na skúšku. Ak si z tohto výkladu máte zapamätať len jednu jedinú vec, nech je to týchto 5 bodov. Poprvé, právoplatnosť je esenciálna súčasť právnej istoty, aj pre Úniu. Po druhé, neexistuje žiadne automatické znovuotváranie všetkých starých kauz. Po tretie, ak už naše právo revíziu umožňuje, musíme ctiť princípy rovnocennosti a účinnosti. Po štvrté, pamätajte na Kühne a Heitz pre 4 podmienky revízie správneho rozhodnutia. A po piate, pamätajte na Kapferer ako na absolútnu stopku pre automatické otváranie súdnych rozhodnutí. Toto je celé analytické jadro problému. Na záver sa poďme zamyslieť nad niečím hlbším. Kde sa vlastne nachádza tá tenká čiara, kde už európske právo naráža na brány našej vlastnej suverenity a domácej právnej istoty? Únia na jednej strane prirodzene vyžaduje, aby jej pravidlá fungovali a boli účinné, na druhej strane si ale uvedomuje, že bez stabilného, predvídateľného právneho štátu doma to celé stráca zmysel. Je to fascinujúci kompromis, ktorý sa v judikatúre neustále formuje. Držíme palce na skúške a vidíme sa pri ďalšej téme.